Čo sú hente boxy, to sú power upy? Áno, oni boli automaticky zapnuté, ale ja si nepamätám, že by sme nejaké mali začias, keď sme to ešte hrávali spolu. To nie, tedy nie. To my sme veteráni normálne golfovi. Dajme no to. Tak asi nie. By the way, toto tu je Atky, tak ho niekto nepozná náhodou? Už som veterán na tvojom kanále. Hej, nie že by ma teraz niekto poznal, ale vtedy ma fakt, že nikto asi nepoznal. Musel som si zapojiť kameru do nabíjačky, lebo mi tam ukazuje, že mám malú batériu. Toto film, mne sa tu úplne portuješ. To tak lagové. Veď ale Chris... No, to asi nie. Ja už som dávno dokončil. Jaj, dobre, no tak to by som sa asi mal začať. Už ťa nebudem nechávať, hej? Chcel som ťa len tak, že aby si sa do toho dostal zase. Jasné, ďakujem, si milý. Pohode. No vidíš, ja ti hovorím, že teraz sa už nebudeme akože na nič hrať. Jak sa používajú tie power upy inak? Spaceom mám taký dojem. Aha, ďakujem. Alebo sa musím pohnúť, aby som to mohol použiť? A hej! Pohnúť sa musíš. Ja som frízol aj seba. Mina! Dobre, nájsť tam aj nechýkol ma našťastie. Minul som si stroke zbytočný. Zmenil sa ti tvar opty? Čo? Lebo ja som použil randomizer a to ti mohol zmeniť. Ja som to použil asi keď si už hitnú jamku, hej. Asi, hej no. By the way, myslím vlastne, že sme to už spomínali. Aha, tam sú aj tie krabice teraz s Wormsov. Typujem, že Wormsov asi hádam poznáte. Aha, kámo, to bolo jak cool. Jetpack, čo si? Nice, hole in one. Kukov, za kto tu bombujú. Preč od min? Ale no. Počkaj, ale no. Či? Ja som si minul úplne strok zbytočne. Á, no tak dík. Pohodičke. Aha, tak mňa to vrátilo až sem, dobre veď. Oh, nice, priamo do jamky. Tak ale to si robíš randu zo mňa. Hej, ako je. Takéto triky, v zákopoch sme. Aha, tie lietadla sú tu prichytené k stĺpom proste. A oni ja sa viem. Tu, oni sa tu krútia. Takéto filmové triky tu na nás idú skúšať? No vyskočil som niekde hore, to je očividne dobré znamenie. Tak takto, medík mi tu ideš dávať do cesty, hej, to ako... Tak ako, meceti? Mňa, jasné, mňa vrátilo naspäť na ten med. Bo, to čo? Mňa odfúklo normálne. No veď mňa tiež odfúklo a mňa to odrazilo naspäť na ten tvoj med. Bože, ja si idem zabrať power up, však už. Mám čas, čo budem to riešiť. Bože, ja som taký sprostý. Hop, no nope. Tak asi nie. Dobre, tuto není moc dobrý nápad využívať jumpy, som zistil. Mal by si natočiť niekedy minigolf in real life. Keď sa k nejakému minigolfovému korsu dostanem, tak by som mohol. My máme u nás golfový kors, celkom fajný je. Keď niekedy v živote sa stane, že one, že sa tam dostanem, tak dáme spoločný vlogi, kde si pôjme zahrať minigolf. To bude pekný cringe. Lebo toto není cringe, že? Tak ale je to trošku iné, chápeš? Aspoň budú views možno, dáme Bifoxovi pozdieľať. Aha, jetpack zase, no tak asi nie. Ja letím kdesi preč. Ale jasné, som si dal úplne zbytočný stroke teraz. Si takto pem pomaličky radšej a teraz... Ja môžem cez tento prejsť, aha. Kde letíš pre boha? Však, ja chcem cez tento preletieť. Typujem, že máme ísť asi sem. No tak sem asi nie. Tu musíš ísť asi na toto tu oproti nám, čo je priamo zo začiatku. Ale ona je jamka až tam vzadu. A tu by sa dalo preletieť. Prečo ma to nechce respa... Áno, dobre. Strašne dlho to trvá, kým to respawne. Hej no. No, kurá. No to asi nie. A máme minútu poslednú. Yes, dobre, ja som to už prešiel. No, a čo? Na 6. Čo tu flexuješ teraz, ako to si myslíš o sebe? Ja iba tak, aby si sa snažil, aby si bol v strese. Nejak kopíruje. A ja neviem ani, čo si spravil, že som to nevidel. No a myslíš, že mi to vyjde? Ja si jasné, že mi to nevyjde. Takéto triky tu používaš, sa nehambíš? Nie, ja som práve že hrdý na seba za to, lebo to je jediné, čo som v živote dosiahol. Jak to, že mám 26 a ty 15? Či tebe to ešte nezarátalo? 24 mám, takže tebe to asi nezarátalo vtedy ešte. Aha, už. Výbušné no. Barely, kokos, tieto si pamätám z... Teda nie, že by som si nepamätal tie ostatné veci, ale ako chápeš? Poďme to otestovať, že postav sa napríklad pri minu. YOLO! Česne som obišiel ten barel, ja som ho chcel hitnúť. Forsyth! Búúúú. Aha. A keby ťa to odrazilo k jamke teraz, to by bol jaký oný. A dal by som holy one. To by bol ako highlight of the day. Tie barely majú byť otrávené. Takže poison majú mať v sebe, to je clickbait. Tak a čo si otravíš onu? Loptičku, no. Loptičku, či to? Kamo, ja som bol pri onom, pri jamke, ono ma to respawnlo. Akože chápeš, že by sa nejak toxický oný a by sa rozpadla. A nie. To by bolo moc premákané na takúto hru. Hej, jasné, určite netreba to až tak hrotiť predsa. Treba túto action nechať na Wormsov, aby si ľudia kúpili to. Však načo by si potom ľudia kúpovali Wormsov, keď to môžu hrať v golfe? Bože, som krivý.
To je moc OP, ty si to hral minule, ja som to nehral strašne dlho a teraz ty budeš mať výhodu a bude to vyzerať, že ja to neviem hrať a ty vyhráš a ja nevyhrám. Ale čo ak toto hráme ešte predtým, ale to som videl skôr. Preto táto mapa vyšla neskôr jak henta, že? No, vedie, lebo ja mám one, to ja som... Early access. Hej, hej, ja mám tam od developerov, nemal som to síce hovoriť, ale tak hádam mi to odpustia. No, tak, dobre. No. Nevyšlo mi to tak, ako som myslel, ale dobre, nevadí. Tak. Nevadí. Ó, počkaj. Ó, nice. Čak ty ma úplne rozbiješ, kámo, to bude neferiť strašne. Ale čo, veď, nie je ešte taký difference tam zase. Čuk, á, oh, svätý granát. To bola úplne najlepšia zbraň, to si hodil iba. Halleluja. Svätý granát. Isto, tak sa to volá. Holej, no ne. No tak asi nie. Á, však ja som mal double jump, však ja som debil, alebo hej. Á, nie, na mňa ide svätý granát. A tam bol, tam je ten zvuk? Jasné. Ja som to mal potichu, ale tam bolo počuť ten zvuk. Skoro ťa odpalil do jamky, ale. Mám to potichšie teraz, takže to až tak nepočuť. Nope. Ale no, tak zaparkujem máš aspoň sem. Máš checkpoint aspoň. Hej no, tam randomizer, čo mi je síce úplne na nič, keď už si v jamke, ale nevadí. No to asi nie, to asi nie, to asi nie. Ajajaj, vyskočak. Vlastne prečo ti radím? Hej, prečo mi radíš? Aaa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 
ale no. Počkaj, ja toto preskočím. Aj toto preskočím. Iba tie granáty v kuse tam počuť. Aha. A už by si to aj mohol dať akože. Mohol, ale tak počkaj. Nie, že akože by som nebol rád, že to dávaš na toľko veľa strovkov, ale chápeš. Počkaj. Nice. Nice, a mali by vidíš, ja sme teraz vyrovnaní. Prečo si myslíš, že som to robil? Lebo entertainment. Presne, aby sme mali teraz vyrovnanú hru a aby si potom po mne nekričal. Ja už sa s tebou nikdy v živote nebudem hrať, aby si ma nenechal vyhrať. Počkaj. Ja to nehrám tieto hry, mňa to nebaví. Ale ja vrátil som sa na začiatok, baví. Takže. Keby si videl, aký som dal shot. Na začiatku som sa zasekol a potom som sa odpálil. Tam tú stenu sa dalo vyletieť hore. A mňa zafúkol vietor úplne do jamky. Ja som bol pri jamke skoro predtým, teda technicky som bol pri nej, ale mňa ten vietor si povedal, že nie, ideš tady tam do faka. Dobre, teraz nesmiem skákať, lebo keď skočím, tak som pierdolím a to odfúkne zase dade do matere. To ak ma teraz ešte porazíš. Ak ma teraz ešte porazíš, tak už to s tebou nikdy nepojem hrať. Prečo ma nevoláš hrať lepšie hry? Lebo volal si ma ty. Drž ľubu. Bum. Aha. Ja som tu dal medík, toto je úplne zbytočný asi, ale nevadí. Aha, ja že odpalím aj teba, odpiel si iba seba, som si minul. Tak to zase není atomová bomba, hej, že ma to odpálí na 35 km. Ale to rytí. Dobre, mám power up, ktorý neviem na čo mi bude, keď máme jump aj bez toho, ale nevadí. Isto, ale my sme tento power up akože úplne zlesovali. Nice. Však my máme jump aj bez toho, aby sme mali double jump. V podstate hej no, však nevadí. Nevadí no. A? To čo bolo? Teba to tak fapulo k jamke a potom ťa vrátilo naspäť, nejdeš tam. Isto, ale hral si ty oných Wormsov niekedy, nejakých? Áno, sice neviem akých a kedy, ale hral som. Väčšina takto ľudí hovorí, že tie 2Dčkové sú lepšie, ale úprimne mňa 3D bavilo viacej asi. Ultimate Mayhem konkrétne, ja som z toho mal dávno aj video s bratom. Hej, to si pamätám. Cringeové pravdepodobne, ale tak neprogresli sme od toho teda moc extra. Mňa prejde ovca! Ty špina. Ona volá aj v normálnych Wormsoch, či to iba sem pridali? Bola. To nebolo, že si ju tak akože nejak vystrelil z niečoho? Si ju, ty ju si uhodil, ona proste utekala a keď sa hitla o niečo. Tak ale už ma nehaj na pokoji. Tak ona proste tak vybuchla. Tak je do cesty. Ale tak ja sa to nemôžem. Keď ona ma tu odráža a potom ja už nemôžem zabrániť tomu, aby som išiel do cesty. To bolo tesné celkom. Aha, a tu sú tie superovce. A to zas čo robí? To je v podstate to isté, len to lieta, kebyže si to mohol na mňa ovládať, že chápeš. No, ja som výborný, šikovný človek, nadaný, talentovaný. Aha, takže takto, ja som myslel, že budeme môcť prefičať až na koniec, ale tu si iba určitý počet tých. Ale dá sa to, aha, len keby som nešiel na krivo. Čkaj, na krivo? Nie, veď ale no. 30 sekúnd, no tak dobre, ja to mám, vidím na out of strokes tu na tejto jamke. Dal som to, easy, peasy. Na koľko? 10. Ja to nedám, už mám 15 sekúnd. Ježiš, nestresuj, čo si suchý. Je! Koučo! Jasné, pozri, aký som kúsok od jamky. A teraz s týmto odišli všetky moje šance na víťazstvo ešte vôbec. Jedine, ale že ty dáš teraz out of strokes. Dobre vieme, ako to raz bolo, keď sme hrali. Ešte keď AdKid existoval. Teda existuje stále, ale chápem, bol aktívny. Keď AdKid existoval. Ale isto, prečo si skryl všetky svoje videá? Neviem, príde mi to
Príde ti to ako dobrý cringe ťah. Dobrý, hej, dobrý ťah, lebo to je dobrý cringe. Hej, dobrý ťah na dobrý cringe. Možno to není cringe, ale mne to prišlo cringe proste. Veď jasne, chápem, že už si dospel, už si prešiel cez toto obdobie. Presne. I'm a girl, man. Už to máš za sebou. Prišiel som, skúsil som. Man. Skryl som, odišiel som. Hole in one, hej? Mhm. To asi nie. Ale hej, aj ty dáš teraz hole in one, kúkaj. No ukáž. No jasne, že nie. Či hej? Nie. Hej? Nie. Hej. Dobre. Tak to nice. Keby si nedal, tak to vypínam oficiálne. Ty si to nedal! Ja to vypínam. To som byť skoro rád, že to nedám, nie? Aha, osel! Ah! Nie, som skočil, to bol drtý ťah. Ja už som smierený s tým, že už som skončil na tejto mape. Ale nevadí. Mne stačí ten experience. Na 5. Mne stačí ten experience z toho, že proste... Že objaveš novú mapu. Tak, tak, okay. Presne tak. Si v Chile jak Santiago. A teraz je kde jamka? Idok. Mám 3 sekundy free kamery. Ty si to ochcel jak ja. 16 bodov, musím kečapnúť na troch jamkách, to asi nie, teda? Tak to som si moc nepomohol. Aha, ja som tu desitý, tak. Kde my máme ísť akože? Teraz máme ísť asi naspäť zase. Hej, lebo vidím tam. Aha. Ja. Počkaj, buchnem sa o ten kruh, alebo prejdem cez zeň? Prejdeš. Nice. Kde je jamka, aspoň by som chcel vedieť. Už to vidí. Máme ísť dole, hej? Abo hore? Ja neviem ani, kde máme ísť, ale ja idem asi. Jedno, môžeš ísť aj tak, aj tak. Ja aj dobre, večer. Nekrič. Čak, ja ti iba oznamujem. Trafil som to lietadlo, ale žijem. Vybuchni plus. Dobre, nice. Som to okabátil. Á, dobre, žijem. Dobre, tak teraz ideme na slepo, lebo ako... A, mini. Dobre, už nie, už som ich obišiel. Easy peasy, power up. Ale tu si robíš srandu, ja som vypadol to, čo si spravil. Nič. Aha, ja vyzerám ako keksík hviezdičkovi. Jej. Kokos, keby som ťa odpinknul ešte, prečo by bol dobre. 8 bodov. A nie. Aha, 8 ja bodov. Nenačítalo. A teraz kde je koniec? A toto je čo? Ty kokos, to je riadny mošpít. Gvif 01. Go with your friends, I get it. Aha, no, tak dík. A tebe to nič nespravilo, hej? Nie, lebo ona buchla v momente, ak som tam pristal. Teraz ma ovca odjítla a dade dopreč, takže ako... Ja už to vidím, že sa nebudem sa vedieť trafiť do tej jamky. Není to aspoň taký veľký kopec, hej? Lebo easy. Inak neznášam tieto. Vyhral som oficiálne The Hexafor Game. Tak. A? Nice, dobre. Ja som ti nepovedal, že my hráme teraz na to, kto má viacej bodov. Kým si ty, tu nebol prítomný, tak sa zmenili pravidlá v golfe, že vyhráva ten, čo má viacej bodov. Preto som hore. No, lebo to je tak na slovo, že aby tí, čo to nepoznajú, ešte boli, že aha, ja som vyhral, a potom ty si ho mohol tak prekvapiť, že nie. Aha, no tak... Bože, zase som prehral, ja to s tebou nebudem hrať pol roka, Potom sa nesťažujte všetci, že som tu není, keď on ma vo všetkom poraža a on ma tu šikanuje. Čaute.